Máš ho rada? Beznádejne ho milujem. Čo, Lito, si si istá tým, čo hovoríš? Jasné, že som si istá. Ja sa vari nemôžem tiež zalúbiť. Nie, nie, to nie. Čo je? Čo sa na mňa dívate ako na zjavenie? Nie, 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 nepozerám sa na teba ako na zjavenie. Ja len... Teda chcem povedať, že na láske nie je nič zlé. Ja viem. Iba, že problém je v tom... Otče, o čo ide? Nerozumiem vám. Inokedy hovoríte celkom jasne. Ide o to, že sa teraz spolu vrátime do kláštora. Čo? Tu je to pre teba veľmi nebezpečné. Ako nebezpečné? Matka predstavená chce, aby si sa vrátila. Tak teraz nerozumiem už vôbec ničomu. Veď predsa matka predstavená chcela, aby som odtiaľ odišla. A teraz ťa chce späť. Ale povedzte mi konečne, prečo? Kvôli tebe. Nemôžem tu zostať kvôli sebe, nechápem. Áno. Ale prečo? Lebo si sa zalúbila do... No? Otče, povedzte mi, do koho som sa zalúbila? Otče, dopovedzte, čo ste začali. Do koho som sa zalúbila? Do svojho pána. Lepšie povedané, do jeho syna. Sklamali ste ma. Čože? Máte niečo proti slúžkam? Ako ti to napadlo, že mám niečo proti slúžkam? Tak o čo vám ide? Tak som to nemyslel. Nehovorím, že by sa slúžka nemohla. Iba... No tak, to bol len vtip. Môžete byť pokojní. Aký vtip? Bola to sranda, nič viac. Ak ti dobre rozumiem, hovoríš, že nie si zaľúbená do svojho... Svojho, už prestaňte, otče. Nie som do neho zaľúbená. Ako by som takého človeka mohla milovať? Je mi ľahostajný, rozumiete? Ľahostajný. Ani nevieš, ako si ma vyľakala. Vyľakala? Prečo by som ho mala milovať? To ako keby ste vymilovali matku predstavenú. Ja že milujem? Ale čo to hovoríš? Hádam som vás neurazila. Prosím ťa, Sokoro, chcem ti to vysvetliť. Chce ti to vysvetliť? Ja len chcem, aby si vedela, že nie som klamár. Nie je klamár. Prosím ťa, pochop, že som ťa nechcel zosmiešniť. Naozaj nechcel. Prisahám. Tak počúvaj, ty a ten tvoj papagáj pre mňa už neexistujete. Sokoro. Sokoro! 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 Čo sa stalo, Ramonko? Nechcel som, aby sa naštvala. Len som trochu vtipkoval. Dobrý deň, Bernardo. Dobrý deň. Je tu Ivo? Je v izbe. Vraj vás mám ihneď poslať hore. To je skvelé. Viete, neznášam, ako ma dirigujete vždy, keď ho prídem navštíviť. Prepáčte. To nie je dirigovanie, pane. Sú to jasné pravidlá potrebné pre riadny chod domu. Samozrejme, rozumiem. Áno. Dovolíte? Iste, chodte. Idem inkasovať. Inkasovať? Niečo ste mi ostali dlžní, teda Líne. Spomínate si, ako ste ju pozvali von? Áno, matne si na niečo také spomínam, ale... Sľúbili ste, že pôjdete spolu von. A ak to nesplníte, zničím vás. Chceš mi vyškriabať oči? No, nie, nič také. Nebojte sa, len poviem Ivovi, že ste mi povedali o tej stávke, aby som mohla vyhrať. Ale to nie je pravda. Možno áno, a možno nie. Prvýkrát mi to veril. Chcete to riskovať? Vstúpte. Ahoj, mama, to som ja. Poď ďalej. Mama, bojím sa, tak strašne sa bojím. Blíži sa tá prehliadka a ja neviem, čo mám robiť. No, na prehliadke sa predvádza. Predvádzať, ono sa to ľahko povie, lenže ja neviem, ako mám chodiť. Myslíš si, že by som mala ísť na plastiku? Nechať si odstrániť vrásky? Vyzerala by som lepšie? Čo? No nie je to nutné, mama, vyzeráš dobre. Nemyslím si, že to treba, ale ak chceš, tak... Páčim sa ti? Samozrejme, si moja mama asi krásna, ale mám dosť svojich starostí, mám hrozný strach, neviem, či to zvládnem. Prepáč, Viktória. Čo?
Nič, mama. Nič. No, pozri, dnes večer nemôžem, ale zajtra by to išlo. Ak chceš. Aha. Áno, budem veľmi rada. Dobre. Ale nemusíme sa ponáhľať, ak sa ti to nehodí. Môžeme aj inokedy. Alebo sa ti to hodí? Áno, áno, jasné, hodí sa mi to. Dobre, tak sme dohodnutí. Uvidíme sa teda zajtra. Zajtra. Tak zatiaľ. Ty tu zostávaš? Ja... Prepáč, nie, musím ísť. Nemôžem tu stáť, mám veľa práce. Ja. Tak čau. A zajtra. Zajtra. Ďalej. Ahoj. Ako sa máš? Dobre, a ty? Ujde to. Tak čo je nové? Čo je nové? Vlastne nič sa nedeje, všetko je v pohode. Ale predsa je niečo nové, ale nemyslím si, že by ťa to zaujímalo. No tak, nerob drahoty, hovor. O čo ide? Dohovoril som si rande. Na zajtra po obede. Áno. S jednou slečnou. S nádhernou slečnou. Ale nie. Vážne. Hovor. To si nevieš ani predstaviť. A, jasné, takže je... Skvelá. Neuveriteľná. Vo všetkom. Úplne vo všetkom. Zadok? Čo? Nie. A pleť? Bez chybičky. Fakt? To si v živote nevidel. Nehovor. Ale má to háčik, Ivo. Aký háčik? Má kamarátku. Áno. Je takisto úžasná ako ona. Chce ísť. No a? Tiež, a ja neviem, či mám skôr zavolať Mikimu, alebo Načovi, aby počkaj, som... Počkaj, preca nič im nehovor, počkaj. Ale prečo nie? Prečo by si mal hovoriť Mikimu, alebo Načovi, aby ti pomohli, keď som tu ja? O čo ti ide? Ja v ničom problém nevidím, ale preca len už si sa usadil, si seriózny muž, máš slúbenicu... Áno, jasné, a chystám sa vstúpiť do seminára, samozrejme, už som odpísaný. Takže ideš do toho? Hm? Zajtra večer to pekne roztočíme. Súhlasíš? Jasné, že súhlasím. Zajtra nič nemáš? Nie. A Andrea? Andrea... No? Čo do toho? Nič. Nenaliehaj na mňa už roky, pretože ten človek pre mňa už neexistuje. Pre mňa je mŕtvy, chápeš? Nič mu neodpustí. Ale Ramon nie je mŕtvy, pred chvíľou bol vonku. Isté. Má ťa veľmi rád. Vážne? Áno. Jasné. Aj roky. Tak ťa mám veľmi rád. A chceš niečo vedieť? Aj ja ťa mám veľmi rád. Nie. A on je môj, je to môj veľmi naozaj? Dobrý kamarát. Ale nie môj. No, tak ho nepochovávaj. Vôbec by sa mi nepáčilo, keby umrel. Neumrel otec, matka. Nerád to počujem, to sa nesmie hovoriť. Ramon je živý, ty si živá. A pre mňa ste ako vlastná rodina. Preto je také hrozné, keď hovorí, že pre teba je mŕtvý. Nesmieš ho zabíjať. Alebo by si chcela, aby zomrel? Prosím ťa, už to nehovor. Dobre. Nemôžeš mu odpustiť? No tak dobre. Odpúšťam mu, povedz mu to. A komu? Komu by som mala odpúšťať? Povedz mu, že mu odpúšťam. Naozaj? Áno, choď už. Odpúšťaš mu? Áno, odpúšťam. Ďakujem, Sokro. Počujem tvoje kroky, prichádzaš k nám. La, la, la. Je všetko v poriadku? Áno, samozrejme. Naozaj? Mohla by si odniesť čaj slečne Viktórii. Je v kancelárii. Tak dobre, čo mám robiť? Počujem tvoje kroky, počujem sa láska prichádzať. Poď sem. Ja? A kto iný? Premýšľal som o tej našej zajtrajšej schôdzke, vieš. Keď pôjdeme len my dvaja, bude to nuda, nie? Neber to osobne, neurážaj sa, ale nemyslíš si, že by bolo zábavnejšie, keby sme vyrazili štyria? Možno by bolo zábavnejšie, keby sme išli vo štvorici, lenže... Ako to bude vyzerať, keď pôjdem von s troma mužmi? Nie, tak som to nemyslel. Ty vezmeš kamarátku, ja kamaráta a vyrazíme si spoločne. Poviem Ivovi, čo ty na to, no? Jediná ozajstná kamarátka, ktorú mám, je Milly a tá Iva neznáša, takže... Nevadí, nemusíš jej hovoriť, že pôjde Ivo. Povedz, že ideš s chlapcom, ktorý privedie svojho kamoša. A môžem sa niečo opýtať? Áno. Ivo by chcel Milly vidieť? Ja mám pocit, že Ivo je z Milly hotový. Viem, že Milly je z Iva tiež vedľa, takže... Vážne? No, si, vieš, čo sa hovorí? Nikdy nehovor nikdy. Áno, Milly sa určite s Ivom rada stretne. No, ja
Áno. Mala by som už ísť, aby ten čaj celkom...